Алелуя. Сега да съртуме ги камо в тепено миро свидетелство. Najprv vám predstaví na vás Herman Vičina. Herman Vičina vzdeno. Pochádza na Bystranendar. Že môže sa stať, že ja chodím do práce, že neviem o ničom, že spím a neviem, čo ona robí, keď nejde do práce. No proste boli tam myšlienky aj také a proste som je zakázal tam chodiť. Ja som bol taký človek, že nebol som dobrý. Aký si bol manžel predtým? No, ja som bol veľmi zlý manžel. Čo si robil? No tak ja som ženu veľmi podvádzal. To bolo často, že vždy. A to je... Ako podvádzal so ženami? No, to pravda, že aj s peniazmi, aj s kamarátmi. Ja som mal a kúpil som si autíčko, nie ja, ale môj brat mi kúpil. A sme chodili za dievčatami, môj brat takisto so mnou. To bolo za to, že ja som mal vodič, ako nemal a spolu sme chodili. Ja, môj brat, kamaráti. Staral si sa o deti? Nie, vôbec nie. Aj si pil? Pravda, že som pil vo veľkom. Kedy sa to začalo meniť? No, začalo sa to meniť až po tom, že ja som jeden čas bol u môjho švagra, a to bolo dole v dedine. A sme spolu tak popíjali. Náš pastor prišiel aj s mojimi bratmi a no proste ja som videl na nich, že ja som celkom videl iných ľudí, že ja neviem, ako sa to stalo. Ja som ich poznal od malička a som ich videl normálne, že ich obraz. Ale v ten deň, keď prišli u môjho švagra, to boli celkom iní ľudia. Ja neviem, ja sa pamätám doteraz, že ja som ich tam videl ako čistých ľudí, že bez poškvrny, bez všetkého. Ja som sa už tam začal hanbiť, že ja som tam spitý, oni sú tam triezví, že začali tam hovoriť o Bohu. Ja som bol taký človek, že neverím to, čo nevidím. Ja som neveril na takéto veci. Zývajme na tom mieste Pána. Zývajme chváli ostrým srdcom. Modli sa. Halleluja, Ježiš. Halleluja, Ježiš, ja ťa prosím ťa dnes, by si mohol. Švagor mi večer zavolal, že prosím ťa, prídeš ráno so mnou do Popradu. A som mu povedal jedno slovo, že ty vieš, že ja také veci nerobím. Ja nechodievam do tých zborov, ja nechodievam na takéto stretnutia. Prečo mi voláš? Robíš mi násval. Keď chceš, aby sme boli ako švagrovia, tak nevolaj mi kvôli takýmto veciam. A no proste nechcel som ísť. Ja som mu povedal, neviem, keď mi bude ráno, dobre, prídem. Keď nie, je mi ľúto, dovidenia. No ale keď som išiel spať, tak ja neviem, čo sa to so mnou dialo. Ja neviem, či to bolo živé, či to som mal sen. Ja už som tam všetko videl tú noc, čo sa dialo, čo sa bude diať v nedeľu. Ja som to videl v sobotu večer a v nedeľu sa to stalo. Palkasti kame stjeđal, a so kame stikero tutire životoha. Ake hintu dui knjiški, kidi ti kavri kale knjiškendar jek, a kamav kaj tute zapisine sam deka ja knjiška. So tu kavri kidi antu andre tiro životos. Aj rozmišljim si geder, kaj tut potpisineha. A videl som takú veľkú ruku, ako ukazuje na mňa. Tá veľká ruka. Povedal, ty budeš slúžiť mne. A kto si? Kto si? Ja som ten Pán, ktorý ťa vyslobodí z tohto sveta. Aj rozmýšľam si geder, keď tu podpisy neha. A my rozmýšľam na vás, a my pe na vás, korkoro mange, užare mama rodel, hino po pravici svojho oca. A my penžom, my mange kida vavrika ja, paž miru pravo vás. Ja som videl, že po pravici je môj otec a môj Pán, Ježiš Kristus. A ja som dal ruku na pravú stranu a hneď sa na to otvorila tá Biblia. A tam samo so zlatými písmenkami do tej knihy sa napísalo moje meno. Ja som stanul hore a som videl, že a ten pastor, neboj sa, tu si
v bezpečí, neboj sa, ja som sa zľakol, že? A ja som videl, že ja už som tu bol a ja som tu nikdy v živote nebol. Ja som videl jeden deň dopredu. Vtedy sa začala moja zmena v mojom živote. Ja som Boha nehľadal, ale Boh si ma sám našiel. Čo sa zmenilo v tvojom živote? No, v mojom živote sa zmenilo všetko. 4 roky nefajčím, 4 roky nepijem. Vôbec žiadny alkohol, žiadne cigarety. U mňa v dome vôbec. Proste ženu, dneska vidím moju ženu, že nikto nie je žena taká krásna, ako je moja žena. Ja som ani nevedel sám, čo mám doma. Ja som hľadal bohatstvo, ja som hľadal peniaze, ale sám som nevedel, že to bohatstvo mám doma pred mojimi očami. Ale dneska viem, že to bohatstvo, čo som hľadal, už som našiel, že to mám. A keď idem von, tak každý jeden hovorí, dáva mi ruku a žehnajme sa navzájom. Vo svete tu? Áno, pravda. Takže si sa zmenil nielen ty, ale aj ľudia No, vo svete? pravda, že tu sa zmenili celá obec. Tu človek môže ísť teraz, môžem ísť teraz von. Môj chlapec môže mať z inej rodiny frajerku. Môže mať, lebo ja dakedy som nemohol mať. Tu v Bystranoch prišlo Božie slovo. Tu prišiel jeden z Čech a dal veľmi dobré slovo. Volá sa Emil Adam. Ja mu ďakujem za našich Romákov, že tu dal slovo Božie. Z toho času sa to zmenilo veľmi na dobrej úrovni. Sú tu Rómovia, žijú. Ja som sa pýtal starostu pred týždňom, že pán starosta, koľko rokov ste tu nemali sťažnosť od Róma, napríklad od bielých alebo od našich? No, Zdeno, ja som tu už 3. obdobie a prvé obdobie som tu mal sťažnosti, ale odvtedy, čo sa tu našlo to Božie slovo, čo tu prišlo to Božie slovo, tu sme obecne bez šťastnosti. A ty dnes chodívaš do Krompách? Áno. Na čo? Tak mám tam jednu bohoslúžbu, chodíme sa tam modliť. Ten vzťah s Bohom sme takedy nemali. A teraz ich učíme, ako ten vzťah prežívať. A ten vzťah je základ, lebo keď nemáš vzťah s Bohom, tak nemáš Boha. Ja som sa pýtal v Krompachoch, že prečo si prijal Pána Ježiša Krista, aby som bol spasený. Dobre, ale ty si prijal iba na spasu Pána. Ty musíš prijať Ježiša Krista za svojho Pána, aby si sa bál svojho Pána. Aby si už tie veci nerobil, aby si už nehrešil, nepodvádzal, nesmilnil a tak ďalej a tak ďalej. No, kedy si sa vravelo, že Rómovia kradnú zemiaky bielým. Ako je to s vami? Vy ste tiež také veci robili? Pravda, že... Jo, to sa pamätám veľmi dobre, že... Jak tu bolo? To bolo hneď, neviem, odtiaľ to asi pol kilometra, ani nie. To, nehovorím, to za jednu noc sa vybralo zhruba, to ani neviem, celá roľa. Takedy sa tu muselo kradnúť, lebo všetky peniaze, čo som mal, tak som prepil. A dneska nepijem, tak si šetrím. No, prídu zemiaky, tak kúpim si 2 eurá, 3 eurá, tak si zakúpim. Lebo už dneska sa žije lepšie. Už viem, že o 10 rokov bude ešte lepšie. Viem, že sa už nebude kradnúť. Viem, že si na svojom pozemku môžem nechať otvorené auto. Viem, že na svojom pozemku si môžem sadiť. Viem, že moja budúcnosť je aj iná budúcnosť. Lebo viem, keď sa ja zmením, tak zmenia sa aj tí, ktorí sú von. Lebo uvidia moju zmenu, takže prakticky sa aj oni budú vedieť tiež tak zmeniť. Lebo človek nič nevie len súdiť, hej. A keď ja tam prídem vo svetle Božom a budem tam ukazovať iba tú lásku, tú pokoru, ten život Boží, tak samozrejme si zoberiem, no pravda, veď Zdeno bol taký človek a sa pozrie na neho, že už nie je taký. Prečo ja nemôžem byť taký? Boh sa nám dal spoznať nielen na kríži, ale aj v tom, že nám ukázal svoje srdce. Haleluja, drahý Oče nebeský, modlím sa k Tebe, Pane. Máš dnes aj nejaké problémy, lebo to, čo hovoríš, tak to znie úplne tak ideálne. Ja verím, že Boh sa postaral všetko a viem, že Božie cesty sú dobré a
tak, jak si to Pán želá, to bude. Soavile dini ola vle devleskro. A zasa hinde Andre Miro ilo. Păi mar coda purano imar has dos, odi mar mena vladina vas mire changența te dal me face. Somas mulo, ali me pali que era vle devleske kai gigilium. Amen pale vas lumu prendo na Jesus Kristus. Ali a da jives tu mi ge shei shvecinav le devleskro lav, a da jives tu mi ge shai pena le devleskro lav. A da jives som služovnikov za devleskro pali que era vo mare kraliske. Pali que era luske fez mire ilester. Arunav Jesus Kristus. Amen.